Vitajte pri obrazovkách, začínajú krátke správy. Vláda Srbska formovala 14 členov pracovnú skupinu pre koordináciu a určovanie opatrení na podporu domáceho stavebného priemyslu, zverejnili v najnovšom úradnom vestníku. Predsedničkou pracovnej skupiny je podpredsednička vlády a ministerka stavebníctva Zorana Michajlovičová a členmi sú aj minister financií Siniša Mali a minister školstva Mladen Šarčevič. Úlohou tejto pracovnej skupiny je podieľať sa na príprave akčného plánu na zlepšenie situácie v stavebníctve a pomáha domácim stavebným spoločnostiam s cieľom zvýšiť ich konkurencieschopnosť na domácom a zahraničnom trhu. Pracovná skupina má stanoviť strategické ciele jednak pre budúci rozvoj stavebného priemyslu a jednak pre potreby zakladania adekvátnych študijných odborov na stredných odborných školách. Minister školstva, vedy a technologického rozvoja Mladen Šarčevič položil dnes základný kameň na výstavbu novej materskej školy v dedine Lačarak pri Sriemskej Mitrovici. Výstavba materskej školy sa realizuje v rámci projektu Inkluzívne predškolské vzdelávanie s prostriedkou Svetovej banky. Minister uviedol, že sa jedná o pôžičku vo výške 50 miliónov eur. Projekt obsahuje až tri časti. Prvou je výstavba spomínaného zariadenia, na ktorú vyčlenili 36 miliónov eur a ostatné časti projektu sa týkajú odbornej prípravy pedagógov. Pokrajinská vláda dnes v Novom Sade podpísala zmluvu o výstavbe ústrednej čistierne na odpadové vody v obci Báčka Topola. Náklady projektu prevýšia 595 miliónov dinárov. Projekt obsahuje výstavbu zariadenia pred vypúšťaním vody do rieky Krivaja s potrebnými objektami a infraštruktúrou. Pokrajinská vláda prostredníctvom správy pre kapitálové investície vo Vojvodine vyčlenila zatiaľ 191,5 milióna dinárov na realizáciu prvej fázy prác. Podľa slov predsedu pokrajinskej vlády Igora Miroviča bola dohodnutá aj spolupráca s mestom Báčka Topola s cieľom investovať do sekundárnej kanalizačnej siete, pretože táto čiastočne existuje v Topole, zatiaľ čo v osadách Zobnatica a Bajša vôbec neexistuje. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii zatkli 35-ročného VK z dôvodu podozrenia, že sa dopustil trestného činu ohrozenia bezpečnosti. Bol podozrivý, že sa vyhráža susedovi, že na neho zaútočí a obťažoval susedovú rodinu. Násilník bol zadržaný najprv na 48 hodín, bol predvedený na základný súd v Starej Pazove, kde mu určili 30 dní zadržania. Minulý týždeň sa v Starej Pazove konal 8. medzinárodný kemp Diabetickí lídri v Srbsku, ktorý organizoval Diabetický zväz Srbska a je to jediný zväz v Srbsku, ktorý je uznaný Medzinárodnou federáciou diabetikov. Na kempe sa zúčastnili tí, ktorí chceli zvýšiť svoje poznatky o cukrovke a chcú sa stať ambasádormi vo svojom prostredí. Aj tohto roku v rámci programu vystúpili lektori a edukátori s neoceniteľnými znalosťami a skúsenosťami v oblasti diabetesu, okrem iných akademik profesor dr. Nebojša Lalič, dekan na medicínskej fakulte. Medzi účastníkmi bol aj Branko Lázič, kapitán KK Červená hviezda, ako zástupca tých, ktorí chceli vyjadriť podporu všetkým mladým diabetikom. Tohto roku sa podujatie organizovalo podľa programu Medzinárodnej diabetologickej federácie IDF a stretli sa tu mladí budúci lídri zo Srbska, Čiernej hory a Bosny a Hercegoviny. V piatok 13. decembra sa podvečer v priestoroch starej Hurbanovskej fary konala prezentácia ročenky Pazovský kalendár 2020. Ide už o 19. vydanie. Ročenku založil a prvé dve čísla viedol Miroslav Demák a po ňom funkciu hlavného redaktora prevzal Martin Prebudila. Na večierku program otvoril evanjelický farár Igor Feldy, po ňom sa slova ujali spomínaní dvaja redaktori, krátko predstavili obsah najnovšieho vydania. Okrem Pazovského kalendára, ktorý vyšiel v náklade 800 kusov a stojí 450 dinárov, bol prítomným predstavený aj slovenský svetový kalendár, ktorý vydáva Slovenské vydavateľské centrum z Báčského Petrovca a publikáciu osobne odprezentoval šéf-redaktor Vladimír Valentík. Archivárka Katarína Verešová informovala, že sa opäť na Starej fare rozbieha činnosť knižnice a čitárne, bude fungovať každý piatok od 9. do 12. hodiny s cieľom odpútať ľudí od počítačov a televízorov a prinavrátiť ich k peknej literatúre. Bodku za programom dali členovia Združenia vinárov a vinohradníkov zo Starej Pazovy, ktorí prítomných pozvali na degustáciu vína.
Folklórny súbor Dukát zo Starej Pazovy mal v sobotu svoj výročný koncert, ktorým zaznamenal 26 rokov pôsobenia. Okrem dospelých členov vystúpili tu aj detský a prípravný súbor a tiež ľudový orchester s vokálnymi solistami. Pred plným publikom predviedli národné tance z rôznych kútov Srbska, Vojvodiny, Kosova, Metochie a Hercegoviny. Ako hostia vystúpili členovia kultúrno-umeleckého spolku Ivo Lola Rybar z Krčedínu. V nedeľu večer začal v predsieni divadla v Starej Pazove memoriál Juraja Ondríka, a to poetickým programom, ktorý pripravili recitátori odmenení mnohými diplomami z pokrajinských a republikových súťaží. Členovia a recitátori literárnej odbočky z kusu hrdinu Janka Čmelíka a rovnomenej základnej školy na svoj spôsob sa pričinili k oslave memoriálu venovanému bardovi pazovského divadelníctva Jurajovi Ondríkovi. Báči Ďurko Ondrík, ako ho mnohí volali, pôsobil v rôznych oblastiach kultúry, zaoberal sa recitátorstvom, herectvom, réžiou, spieval slovenské ľudové piesne. V rámci tohtoročného memoriálu zahrané bolo aj predstavenie Sriem, náš dom v prevedení herca Vladimíra Balašťáka z divadla Dobricu Milutinoviča zo Sriemskej Mitrovice. Komédia, v ktorej autor stvárňuje štyri postavy, hovorí o mentalite národa žijúceho v Srieme a nachádza sa na repertoári už 8 rokov. Vladimír Balašťák je staropazovskému publiku známy, lebo stvárňuje postavu farára v predstavení Tam ďaleko, ktoré režíroval náš staropazovský režisér Miroslav Benka. Dávame vám do pozornosti výstavu Vianočná pohľadnica, ktorá sa bude otvárať v stredu 18. decembra o 17. hodine v priestoroch z kusu hrdinu Janka Čmelíka. Ide o výstavu v spolupráci s Oravským kultúrnym strediskom v Dolnom Kubíne na Slovensku a strediskom pre kultúru Stará Pazova, a je to 16. ročník medzinárodnej posúťažnej výstavy detských výtvarných prác. Má putovný charakter a mohla si už pozrieť verejnosť v Dolnom Kubíne, Bratislave, ďalej v Poľsku a teraz pricestovala aj k nám. Vernisáž je v stredu o 17. hodine v spolku a výstava potrvá do 17. januára. V sobotu v rámci 11. kola volejbalovej Superligy Srbska žien družstvo Jednotak vyhralo nad Partizánom z Belehradu zo skore 3-0. Po setoch išlo o body 25-16, 25-13 a 25-18. V tomto zápase sa stretli naše volejbalistky, ktorým zatiaľ patrí prvé miesto v tabuľke, s volejbalistkami, ktoré sú v tabuľke posledné, preto staropazovčanky za hodinu ľahko zdolali súperky. Hráčky Jednoty majú v decembri nabitý program. V stredu ich v Starej Pazove čaká zápas pohára, v ktorom si zahrajú so železničiarkami z Lajkovca, a v piatok hosťujú v derby 12. kola v Belehrade, kde si zahrajú s Červenou hviezdou. V utorok slnečno s občasnými zamračenými intervalmi, na toto obdobie počas dňa dosť teplo, na teplomery najnižšia hodnota 5 a najvyššia 17 stupňov. Slabý vietor z juhu, popoludní z juhovýchodu. Ešte pohľad na mená, dnes gratulujeme všetkým Albínam a Belám, zajtra oslavuje Kornélia a Korina. Na dnes je to od nás všetko, ďakujeme, že ste nás sledovali. Dovidenia.